Traxas, Minimax, za mňa. Určite, hej. A Branko? Tiež. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáže, som rád, že ma znova sledujete. Dnes vám predstavím spolu s Brankom Slinečkom novinku od Traxasu a to je Max. Minimax. Nech sa páči. Tu je. A poďme sa na ňa pozrieť. Poďme si povedať, čo sa dozvieme z obalu alebo z balenia. Dozvieme sa to, že dnes nie je zelené. Dnes máme oranžové auto. No a sa mi veľmi páči, že balenie obsahuje 2S batériu a nabíjačku. Ono málo kedy dostaneme k autu aj nabíjačku a hlavne baterku. Takže je to super. S Brankom sme usúdili, že toto je naozaj RTR. Čo to je RTR? Predsa to všetci vieme. Ready to run. A prečo je to ready to run? Lebo je tam tá spomínaná batéria a nabíjačka. No ale Branko, ideme otvoriť auto, takže prerežeme si blombu a som zvedavý, či dneska praskne. Branko, snímaš? Snímaš? Okay. Áno, trošku. Štedrý puk. Takže obal obsahuje návod od Astry, návod použití, takže tento je v češtine. Tu máme ovládačku. Pištol. Takže obyčajná tekvečková, bez stabilizácie, bez ničoho. Klasik. Dvojkanálová. Uvidíme, čo ďalej obsahuje balenie. Tu máme auto. Naše krásne oranžové. Môžem pustiť? Ale pekná je. Tá oranžová pekná je. Dobre, na to sa vykašľame. Poďme pozrieť, čo je tu. Príbal. Takže máme tu podložky pod tlmiče. Vložky do tlmičov s rôznymi otvormi, aby ste si vedeli nastaviť, ako majú tlmiť tlmiče. Americký príbal. Prečo hovorím americký? Lebo je to americké auto, aj keď je to po anglicky. No a kde je tá nabíjačka? A kde je tá baterka? Tak pozrieme sa tu. Toto je zase bezplnková karoséria. Skúsim, áno, tu. Joj, ale ja s mojimi veľkými prstami. Jak sa otvára táto zadná časť? Aha, tá je až tu. Tak, máme tu krásnu Minimaxovú karosériu. Ja si myslím, že celkom pekná. A takto je maska spredu. Minimax. No, čo máme v aute? Zoberieme si ukazovátko. Kardan. Toto. Čo, Branko? Všetko sme vybalili. Baterka tam vlastne bolo. Vidíš, to som chcel. Nemáme tu baterku. Počkaj, či to je niekde. Tu je. Poďme si najprv pozrieť toto. K autu sa dostaneme neskôr. Prosím ťa, čo je toto? Čo tam píšu? Balance charger, ty vole. Takouto malú nabíjačku som ešte nevidel. Čiže sem sa dávajú konektory a tu bude asi nejaký prívod na USBčko, predpokladám. Dobre. To som fakt ešte nevidel. Takú malú nabíjačku. No a tu budeme mať baterku zabalená v obale, aby sa jej nič nestalo. Takže Traxasová 2S-ková 3500 mAh batéria, čo je super. My ešte si vyskúšame to auto. Tak, poďme sa pozrieť, čo je v aute. Konečne prišiel čas na môj kardan. V podstate takto, na začiatok. Auto vyzerá ako klasický Max, len zmenšený. To je ešte trošku polystyrenu. Trošku je to samozrejme ináč uložené, ale v podstate šasi je rovnako.
podstate skoro rovnako spravené. A musím povedať, že to auto je tuhé, nekrúti sa. Dobre, čiže púzdro na batériu, to sa musí zatlačiť, aha. Toto je inak veľmi dobrý spôsob upínania batérie, tento mám rád s týmto kolbom. Mi príde taký prirodzenejší, možno je to z TRX 6 alebo TRX 4, lebo tam je niečo podobné. A naozaj sa mi to veľmi páči, ako tie zasúvacie a pomocou spinky zaisťujúci držiak batérie. Vymotal som sa. Čo tu ešte máme? Čiže motor, ktorý je striedavý, čiže brushless dvojpol, čiže 2BL alebo BL2, takisto regulátor Traxxasový BL2S. Čo tu máme? Máme tu servo, to je klasické 7-kilové servo, sa mi zdá, Branko. 2056, 7-kilová. Na takéto auto to úplne postačuje. No a čo tu ešte, čo som nespomenul? Krabička príjimaču. No a poďme sa pozrieť na konštrukciu. Konštrukcia tohoto auta, tak jak sme povedali a usúdili, je naozaj veľmi tuhá. Ono je to aj tým, že celé šasi alebo celý podvozok vychádza z veľkého Maxu, čiže plato je trošku vyššie ako sú diferáky, krásne kryty diferákov. K tomu sú veľmi tuhé ramená. No ale tu je málo svetla, takže poďme sa na to pozrieť pod svetlom. Krásne ramená, ktoré sú naozaj pevné, nehýbu sa. Pekné, silné poloosy, ja vždycky zabúdam na to. Keď sa pozrieme na prednú nápravu, sú tu plastové tyčky riadenia, ktoré sa nedajú nastaviť, čiže na tomto aute okrem, dá sa ešte vzdialenosť tlmičov, ale iba o jednu pozíciu sa dá nastaviť. Videl si tam ešte niečo, Brane, čo sa dá nastavovať? Nie, C-huby, natočme C-huby. C-huby, pozrieme si. To sú veľké. C-huby, a to sú také fakt velikánske, monštruózne. Myslím si, že na to, aké je to auto malé, tak celé to auto bude veľmi odolné. Napríklad pozrite sa na to, čo dokáže urobiť predný nárazník. Čiže odtlmi každý náraz, takisto zadný. Ako super. Takisto, ak by ste nabehli na kameň alebo niečo, tak vlastne kryt diferenciálu je mekučký zadu. Zadu je tiež taký malý. No a čo ešte? Tlmiče mi prídu ako z nejakého 2WD slasha. Sú plastové, ale to až tak nevadí. Potom tu máme servosaver. Ja si myslím, že to bude dobré. Aha, čo tu je, Branko? Tu je ešte nárazník bočný, do ktorého sa určite bude dať karoséria. Dajme si kasňu. Dajme si kasňu. Na jedenkrát. Hej, ale to ja som to ešte nerobil. No, dobre, na jedenkrát som dal. Tak musíte si ju napraviť. Tak ako ja, pozrieme, či to... Áno, je to asi... Výbratie, čiže máte tu výbratie na kasňu a tu je vlastne ten tlmič nárazu. Pekné kolesá. No, dáme si batériu, Branko? Poďme na to. Dáme si batériu. Aha, tuto musím zatlačiť, otvoriť. A teraz, jak bude najlepšie ju dať? Inak som si všimol, že nie je vidieť kardán, čo je veľmi dobrá vec. Je vidieť tu vpredu. Neviem, či ho uvidíte. Asi nie. Asi ho neuvidíte, je plastový. Ale na také auto by to malo stačiť. Tak, jak dáme baterku? Normálne. Čakaj, ja skúsim dať takto. Musíme prísť na to, že jak je najlepšie dať batériu, lebo to tiež nie je úplne jedno, ako dáte baterku. Skúsime to len takto.
A čo nám chýba? Baterky do ovládačky, ale ja som sa pripravil. Mám ich prichystané vo vačku. A musím povedať, že teším sa na prvé zapnutie tohto malého krásavca. Drevo. Áno, som drevo. Je tu zima, stuhnuté ruky mám. Zapíname ovládač. Zapíname auto. Servo funguje. A to ti pôjde 50. Tak, vyskúšame karosériu. Jednoručne. Drží. Branko. Počkaj, dáme preč smetný kôš. A ideme. Malá zloba. Vyskúšať malú zlobu. Ja si myslím, že... Ideme vyskúšať skočiť. Odtiaľ, kam? Ja neviem. Prší vonku, zima je. Branko jazdí, pozor na to. Breakdance! Yo, yo! Branko mi poškodil auto. Ešte ani 2 minúty som si s ním nezajazdil a už ho zničil. Nezničilo, poškrábalo. No nevadí, hlavne, že sa Branko zabáva. Ale inak relatívne tiché je, keď si si všimol. Trošku horšie reaguje na spúšť. Na krvé, no. Keď sa cúvalo. Ale to bude asi tým BL-kom, aj ten malý stampit BL-kovi, čo som mal, teda 2 BL. Tak zvláštne reagoval, ale je to, tak ako stále hovoríme, je to vždy o tom, že každé auto je iné. No uvidíme, keď ho vybereme von. To je maximálka, Branko? Tam bola, no. Čo tam je pre Boha? Kanál. No poď, čo robíš, čo sa poď. Minimax vydrží veľa. Ešte si odbalíme nabíjačku, tak poďme sa na ňu pozrieť, ako vyzerá. Otvoríme si nožíkom. Nožík môžeme zvať. Dole. Tak, tu ju máme. Tuto sa dáva batéria. Mhm. Tu to odlepíme. A čo tu máme, Branko? USB-C. USB-C, takže môžeme ísť skúsiť nabiť rovno aj batériu. Vyberieme si ju z auta. Zapojíme Gobel. Zapojíme batériu. Bliká.
Uh-huh. A tu máme napísané, keď bliká, tak nabíja. Keby bolo červený, tak je pripravený, error bliká červený a keď je nabitá, tak svieti stále na zeleno. Tak môžeme počkať hodinku, kým sa nám nabije táto malá batéria. Aj dve. Aj dve možno, no. Je to lepšie nabíjať určite na originál Traxxasovej nabíjačke, to máte za pol hodinku určite nabité. Môžeš už. Aha, no čo na záver? Pomer, cena, kvalita, úplne paráda. Ja som zvedavý, čo to bude robiť v exteriéri, ale vnútri videli ste koľko zábavy. Ja si myslím, že je to super auto za tie peniaze. Určite áno. Do ruksaku. Teraz ma napadlo, mám tu jeden. Nemáš. Mám. Nemáš. Mám, cyklistický. Kozmetická taška. Ruksak. Máme tu ruksak. Nezmestíš. Ja to tam narvem, neboj. Ježko, prosím. Tak nič. Do malého ruksaka sa nezmestia, ale do klasického určite áno. Ja sa teším na ďalšie video, ktoré pre vás budeme pripravovať s Braňom. No a uvidíme sa na budúce. A Traxxas Mini Max za mňa. Určite, hej. A Branko? Tiež. Tiež. Takže, ahoj. To má ja vidieť? Áno, daj to späť. No. Aj toto je vidieť? Áno. Dobre, drž. A toto zvládne malý Minimax. A to je len začiatok. Tadadantan. A mohlo by si, že bacha, hádžem. Né. Né? No. Alebo nejaký zvuk vydať len. Hoďže, hej, rup. Môžeme skúsiť len, čo to spraví. Ale hodím a potom si to len pozrieme, či to tam použijeme, dobre? Dobre. Tak, mám hovoriť? Ja pôjdem tak zostratená. Hej, rup. No, dobre. Niečo povieš, tak vyskúšame. Tak ja si poviem pre slova. Rob si svoje. A... Možno to použijeme rovno. Dobre, čo to, čo to fúka? Tento fúka trošku, však on musí, kde veš, lebo to bude iba sáľať. To je ničo. A to počuť, ne? Počuť? Vypni, kde to počuť. Ne. Daj ho tišenie hlasu.